ono, časově je to stejné. Jako, je to stejné. Už má len prilepiť na voľaký odsúhnu, tak. Ať sa to všetko vydarí. Vítajte. Dobrý deň. Ahoj, Tomka. Vítam v Bojniciach. V podstate tieto stretnutia sa konajú už dlhé roky a dneska je taký zvýračný aj neoficiálny názov trojstretnutie. Dovolte mi pozvať vlajkonosičov zúčastnených štátov. Prosil by som Slovensko, Česko a Poľsko. Možno i prv sa zrodila myšlienka stretávania sa zdravotne postihnutých stomikov na hranici medzi Moravou a Poľskou. Prvé 2 roky sa stretli stomici z Moravy a z Poľska v prihraničnej oblasti. Toto stretnutie si veľmi obľúbili stomici oboch štátov. Stomici, ktorí sa stretávajú, nemajú rečovú bariéru a tieto stretnutia sú vždy milým stretnutím starých známych a priateľov. Je to radosť stretnúť sa znovu po roku s priateľmi rovnako zdravotne postihnutí a majúci skoro rovnaké problémy. V podstate aj áno. Vítam medzi nami primátorku mesta Prievidze, pani Judr Katarínu Macháčkovú. Akordeonika pod vedením magistra Ota Velu. Ja už nebudem rozprávať, dávam slovo im.
Chcel by som poďakovať aj našim klubom, ktorí pomáhali. Povazka Bystrica, Žilina, Smížany, Prievidza, Panočenáč tu není, ale tak my mu vyslovíme to poďakovanie aj na predsedníctve. Ešte aj sú tu na dvaja zastupcovia maďarského ILKO, kde sme v podstate sa rozprávali s nimi o tom, že o tej spolupráci a tak. Pre Poliakov aj Ostravu aj tak je troška ďaleko chodiť teda do Maďarska, keby bolo trojstretnutie. Tak sme sa dohodli, že spravíme tak, že ponúkneme ILKO klubu Bratislava, Trnava, Galanta, Nové Zámky, ktorí sú pri hraniciach, v podstate nemajú ďaleko, že by sa s nimi spojili a spravili niečo podobné, treba si, ak je toto, sa dohodli a tak. Ale dohodli sme sa s nimi aj tak, že by sme spravili inú spoluprácu. V podstate českí, slovenskí aj poľskí stomici majú viac menej také spoločné problémy, aj čo sa týka pomôcok, čo sa týka ošetrovania u lekárov a tak. Sme to povedali tak, že v rámci tej Vyšegrádskej štvorky, že by sme sa zišli maďarskí zástupcovia, českí, poľskí a slovenskí, ale s tým, že by sme riešili problémy stomikov. A že v podstate by sme prvýkrát to dali aj na riešenie Európskej asociácii stomikov pani prezidentke Ries Myers. Som chcel veľmi poďakovať všetkým organizátorom, ale predovšetkým Jankovi a Markuške Čačkovcom. Mali ste im strašne moc roboty a myslím si, bol som už na viacerých týchto stretnutiach, že to nemalo chyby. Čo sa týka ubytovania, stravovania, programu a celého toho ešte aj počasie priamo. Takže ja si myslím, že je to fantastická vec. Ja by som vám len chcel prijať, aby sa takéto stretnutia aj naďalej uskutočňovali, lebo je to úžasná vec, keď bývali naši pacienti sa takto dobre cítia, sa usmievajú a žijú ten svoj život jednoduchý. Takže všetkým hodne zdravia a pre nás lekárov je to obrovské poučenie, to, čo ja takto medzi vás cítim. Mnoho zdravia všetkým. Takže życzymy Wam dużo zdrówka i żebyśmy się wszyscy spotkali w takim gronie, jak dzisiaj jesteśmy, a nawet w większym, żeby my zdobywali naszych stolników, żeby nie siedzieli sami w domu i żeby się nie zamartwiali. Dziękuję. Vážení priatelia, dovoľte, aby som aj ja poďakovala za nás tú malú skupinu z Nových Zámkov, ktorá bola tentoraz rozšírená o 3 ľudí z Maďarska. Keď sa dozvedeli o tomto, tak samozrejme, že mali záujem, takže sa zúčastnili ako pozorovatelia.
Veľmi sa im páčilo, ten pán, ktorý tu s nami bol, ešte ten tretí dvaja zostali, to bol prezident maďarského ILKO klubu, je to pán doktor, ktorý tie stómie robí, takže mu to je veľmi, veľmi blízke. Potešil sa, keď videl aj tú knihu pána doktora Lučana, takže sme si porozprávali, chvíle sme využili na také rozhovory, že ako pokračovať ďalej, takže veľmi, veľmi ďakujem vedeniu slovenského ILKO klubu, teda Jankovi samozrejme. Ez példaértékű lesz számunkra, és ha kisebb mértékben is, de folytatni fogjuk ezt az együttműködést a határmenti ILKO klubokkal. Že do ďalšej spolupráce nám toto stretnutie bude príkladom a dúfame, že budeme pokračovať, keď aj menšou. Přátelé, to setkání je 10. Když jsme se před 10 lety poprvé setkali tady s polskými přáteli na hranici v Žilhrdovicích, hrali jsme golf, byla nás taková malá skupinka. Postupně se to rozrostlo do obrovské akce, která je nesmírně náročná na organizaci a když se to podaří zorganizovat v takovém krásném rozsahu a podaří se všechno, co jsme si tady jako představovali, tak odjíždíme maximálně spokojení a za to obrovské poděkování patří tady Jankovi a Martě, protože mám pozadu na sebe, takže přejeme vám oběma hodně zdraví, abyste další akce mohli organizovat a těšit se s námi zase na setkání v Polsku, pak třeba u nás a abychom se potkávali často. Tady jsme pro vás připravili valašský prgál s logem Trojsetkání. Alko, ďakujeme. No a vám všem přeju hlavně hodně zdraví, abyste byli všichni v pohodě a abychom se setkávali na rekondicích, no a za rok v Polsku